No a inak natáčam to po tom prvom videu, kde som sa posmial nad tými rekrutmi a som si uvedomil, že vlastne budem ich musieť zobrať troch, lebo je fajn, keď berieme aspoň 4 postavy na jednu misiu. Všetkých ostatných mám teraz rozposielaných na pasívne misie. Mám tu jednu voľnú darciu. Darcia je bojovník a ona vie aj potankovať trochu. Je to už level 4, čiže je to bronzový bojovník. Čiže v podstate, keby sme to zobrali z takého, z takých tých RPGček z japonských anime, tak bol by to asi, keď G-rank by bol najnižší, tak toto by bol F-rank. Hej, v podstate druhý najnižší rank. Ale keby to bol F-rank najnižší, tak toto by bolo také Ečko, to by asi skôr vychádzalo, hej, lebo potom máme železný, bude levelu 8, bronzový level vlastne má ešte len teraz od 4. levelu, potom bude strieborný, zlatý, platina, diamond na 24, hej, takže toto keby bolo S-ko, A-čko, B-čko, C-čko, D-čko, E-čko, takže teraz ho máme na E-čko, čiže F-ko dajme tomu je ten najhorší rank. Ona je momentálne Ečko. No a ja si idem zobrať týchto troch. Čiže ten najsilnejší hrdina, ktorý bude v partii, trošku potankuje. Zrekrutujem kúzelníka, ktorý sa bojí ohňa. Zrekrutujem skromnú lučišničku a romantického kňaza. Hej, rozmýšľam, že či ešte niekoho. Toho pacifistu isto nie, toho nie. A toto je tá tankujúca útišnička, tu asi nie. Chamtivá. Alkoholička. To si tiež nie, no nič, budú musieť ešte 4. V podstate v hre, keď začínate, tak 4 postavy je default, čo môžete posielať na misie. A potom ja už keďže som si odomkol nejaký prvý bonus v roku z partie, tak už môžem posielať až 5, hej. No a teraz idem si vybrať nejakú misiu. Ešte rozmýšľam, že či to nemôžem trošku podcvičiť, ale asi nie. Tie postavy, ak sú level 1, tak to je mizéria. Hej, ešte toto som vlastne skúšal. Neviem, jak ich dávať do partii, lebo že vraj sa tu dá aj dávať postavy do partii. Možno, že až kedy ich budeme mať viacej. Takže musím ísť na misiu, ktorá je úplne jednoduchá. Len odkryť oblasť za 75% bude ľahká. Takže zoberieme tam Darciu, ktorá je bojovník, ale poslúži aj ako tank. Kúzelník, ktorý sa bojí ohňa. Počkej, možno by som mu ho mal nejak upraviť. Popálený. Plešatý. Aké sú možnosti? Ja spravím ho plešatý, žáku, že mu ohrela ofina. A rády mu kľudne môžu. Brada mu môže kľudne ostať, nejaká taká červená. Neviem, či mu môžem zmeniť meno, to by bolo
fajn. Sawyer. Á, dobre. Sawyer. Sojovkár bude proste posratý. A zoberiem im niečo na kempovanie, keby náhodou to potrebovali. Nechcem to podceňovať, pretože už sa mi raz stalo, že som išiel na jednu misiu. Zbral som si takto nováčkov, ale bola to už misia na dve hviezdičky a proste prišiel som o celú partiu. Aj keď to hrám iba na normáli. Dobre, takže zberáme huby. Nejaké drevo, potom to bude kamene. Čo sa objavia pasce. A asi bude Darcia s najväčším modifierom. Než celkom to nechápem, hej, lebo ono tu má 8, ten modifier jej. A ja som si myslel, že stačí hodiť číslo akékoľvek 2 a vyššie. A tým pádom to vyhráme. Ale stalo sa mi, že napríklad, že by tu padlo číslo 2 alebo 3 a neprešlo to. Že ma tá pasca poškodila. To je nejaký event. Toto ešte celkom tak ne... Nechápem. A počkaj, takže ona chce, aby sme jej dali... supply. Aha, a nám navyšila tie battle pointy. No nič, tie battle pointy, alebo bravery pointy, ja neviem, čo to je. Vlastne, oni, kebyže klesnú na minimum, tak oni asi sa po sériou utečú. A nemôžu potom vykonávať nejaké veci. A závisia tiež aj od nalady tých postav. Hej, že keď majú zlú naladu, tak sú nízke. Hej, občas tie truhlice sa otvoria sami, ja si myslím, že to je preto, že mám už niektorú postavu s tak vysokou dexteritou. Dobre, ja väčšinou používam jednoduchú taktiku, ktorú som používal už od Heroesov, že čakám, kým prídu, potom ich sa snažím ustrieľať a ja aj tak väčšinou mám dosť tých lučišníkov. Je tu taká mechanika, že keď čakáte, tak v tom druhé kole môžete ísť potom, idete potom neskôr. Ale to mi až tak nevadí, lebo je tak väčšinou chodím na tie jednoduchšie misie už od toho masakru, čo som zažil a... Tam som. Pôjdem na ďalšie misie, kým si nevylevelím na vyššiu postavu. Hej, teraz ináč došlo k tomu, že bola tu celkom spolupráca a sice ma je celkom rád. Dvaja. Keď sú postavy v dosahu a majú celkom dobrý vzťah, tak si asistujú. Preto chcete, aby dobre vychádzali spolu. Takže asi kňazovi sa učišnička páči, no je to starý romantik. Mladý teda. Sawyerom. Inak u čišničky časom sa dá odobnúť perk, že keď ste na vyvýšenom mieste, tak lepšiu damage dáva, hej? No a teraz, kebyže idem s ohňom, tak mu zoberiem až toľko veľa životov, že to vpravo dole to vidno. Kebyže idem s zemou, to je skoro to isté. Tu je trošku väčšie rozpätie toho kritického poškodenia. Ľad... Podobne. Blesk najmenej. Blesk má ináč potom najväčší dosah. A kebyže dáme len klasickú magiu, hej... Toho vlka... To je babra na body s tou bojovničkou. Takže zatiaľ im šetrím energiu. Tá energia alebo tie spell pointy sa im... doplňujú počas campingu, ale
Keď sa dá, tak nekempujem. Ono má dosť spell pointov, takže... Skúsim mu len vytnúť základný útok, to stačí. Učím ťah. Kňažko môže ostať tu. Kebyže mu môžem tú menu zmeniť. V podstate aj preto ten bojovník nepotrebuje veľkú iniciatívu. Lebo bolo by lepšie, keby bol ušla na konci, že by jej mohli asistovať čišníci alebo strelkači. Ja viem, že strelkači sú ďaleko, takže nikto nebude asistovať, ani keby, že sa páči trebárs tomu kňazovi. Hlavne nezabudnúť na to, že kňaz, on nemôže používať ho. Doraziť. Kňaz je dobrý aj v tom, hej, že on môže nejaké malé poškodenie použiť. On dá sa naučiť aj potom nejaké ofenzívnejšie spely, preto ale lepšie je healera špecializovať na liečenie. Ale dá sa vylepšiť aj vecami, že tú základnú demi sa mu zvýši, že nie je úplne taký faktor dá. A niekedy sa stávalo mi, že keď som bol na takej náročnejšej mape, tak som chodil tak opatrnejšie, aby som ich veľa nestretával. A teraz to vyšlo. No to nechápem. 8 plus 2, 10, hej, a je to sukces. Ale predtým sa mi stalo, že proste, že to nebolo. Že to nevyšlo. Takže keby to bola náročnejšia mapa, tak sa snažím vyhnúť týmto nepriateľom, že už by som to nejak obchádzal. Ale to mi to viac menej jedno. Keď vlastne čím viac nepriateľov porazím, tým väčšie XP bónus, čo dostanem. Ale počkáme si na nich, oni by sa mali teraz posunúť celkom rýchlo, nič im nezavádza. Ja som teraz ináč v podstate v takej relatívne zlej pozícii. Lepšie, keď je viacej tých prekážok v teréne, že môžeme si vytvoriť lievik, hej, že tí nepriateľia museli prichádzať iba z jednej strany. Aj nejaký lepší skill, ale... Sa to vedí. Ja je vlastne... Ešte som si uvedomil, že to zo zemou by malo byť AVEčko, že malo by triafať dva polička za sebou. Ale nebolo to teraz kde veľmi použiť. A nie, neublíže. Hej, a potom ešte sú také veci, že napríklad, jak sú tie bobule, hej, tak kebyže prídem s postavou k tomu a dám urobiť akciu, že zožraté bubule, tak si doplňa nejaký život. Čišnička slepá. A to už mi veľa nechýba. Oj, ani kúzelník sa netrafil, dobre. Je to tak
kňažkovi. A ináč potom sú aj niektoré strely, ktoré sú AOEčkové, lenže treba dávať pozor, aby človek netrafil aj svoj. Môže trafiť aj svoj. Najprv tej postavy sa zbavím, a potom majú času ísť ostatní, takže... Mal by som to stihnúť, takže už sa nedostanú na ťah. No a potom sú aj iné veci na takýchto bojových mapách, že sú tam kryštály, odkiaľ si môžete nabrať spellpointy. Sú tam nejaké veci, nejaké kryštály, ktoré keď sa postavíte, tak máte zvýšenú obranu, útok, uhýbanie sa a tak. Bál tých vlkov, ale chcem to skrátiť. Ešte si zoberiem toto drevo. Hej, a už v podstate splnený. No a tam hlavná misia. Ukončujem to. Odmeny. Čo sa mi zvyšilo. Akurát som zvedavý, že keď si zoberiem tie zásoby, či vlastne keď nepoužijem, či mi obstanú, alebo nie, to som nejak nepozeral na to. Ináč, za dokončenie misie je strašne veľa expo. Takže preto aj nie je dôležité na tých misiách čo najviac prišer zabiť, ale je dôležité ju prežiť aj a dokončiť. Takže dá sa ísť potom aj na trošku ťažšiu misiu, len nesmiete mať takú smluvu, jak ja, že tam som hneď vychytal tých najsilnejších nepriateľov, to som prišiel o tú partiu. Ale tak si myslím, že ak majú už ten level 4, takže už môžu ísť. Hej, že vlastne vždy, ak sa dostanú na nejaký vyšší rank, hej, že začnú byť bronzovej, tak môžu ísť na dve hviezdičky. Hej, začnú byť potom železný, tak pôjdu asi na tri hviezdičky. Možno, že sa to dá riskovať aj skôr, ale ja už to riskovať nebudem. No, u kováča môžete si nechať vyrábať lepšie veci. Z materiálu, čo pozbierate. Oblečenie, prstenie, všetko možné. Potom daj sa tu vyrobiť nejaké poušny. V krčme rekrutujete. U obchodníka predáte veci, ktoré sú zbytočné. V kostole sa vyliečite. Ale napríklad to robím iba tak vtedy, keď príliš dlho bude trvať, kým sa vyliečia. Lebo tým, že ich aj liečite, im sa tam nejak sušuje nalada. No a potom tu má ešte memoriál, hej, vlastne, kto mi zdochol. No, tak to je, ja som si to aj zle pamätal. Ja som zobral iba jednu postavu, čo bola level 2. A ostatnom boli všetci nováčikovia. Som si povedal, a to nejak prežijem, to nejak sa vyhnem tomu. Boli tu dvaja tankovia. A jedna bola slepá, jak chora vrana. Nevedela sa nič trafiť. No, tu je potom trénovanie, hej, že keď dostanú nový level tie postavy. Počkajte, jak to, že ich tu... Tu by som ich mal mať, no ale... ale nie som, ale... Tak počkajte, jak to, že... To sú... Hej, a toto je ešte taká dosť dôležitá vec, že niekedy sa stane, že vám len 3 staty sa dvihnú. A ja som to celý čas robil tak, že keď sa zdvihnú iba z 2 staty, tak vtedy dám reroll. Keď sa zdvihnú 3 staty, musím to nechať tak. Lebo stalo sa mi, že sa mi zdvihli 3 staty, dal som reroll a sa mi zdvihli iba 2 staty. Proste keď sa mi zdvihnú iba 2 staty, tak dávam reroll, lebo horšie to už nemôže byť. Ale keď... dostanem 3 body do 3 statov a viacerých, tak nedávam reroll, lebo ten reroll je len jeden. Možno, že toto bude vykonať
na niektorých z tých postav. Aj teraz dám reroll. A teraz sa mi reroll oplatil. Hej, ale keďže mám body do troch statov, dám reroll sa ne do dvoch, tak to je dosť na... Inak ešte tu naladujem, samozrejme môžem vylepšovať bonusom, kebyže im zaplatím, ale oni aj keď si oddychnú, tak mali by mať lepšiu náladu, ale potom sa posielajú na takú misiu Time Off, hej, kde si vylepšia náladu, až o 30. Potom samozrejme dajú sa tu postaviť nejaké updaty v guilde, ktorými si vylepšujem náladu. No a potom ešte sa dá v krčme chlastať, hej. Takže... drink. To má takú zvonu Darcia. A Darcia už nemá času ísť ani na misiu, lebo dneska chlastá. Počkaj, ktoré to bola taká alkoholičku som asi nebral. Takže tak, skvelá, zaujímavá, zabavná hra. A akurát keby mala trošku lepšiu grafiku, ale tak... robil to asi len jeden človek, ale aj tak to spravil podľa mňa dosť dobre.